A neviem, čo ma povedať. A tá pieseň bola úplne nádherná, vôbec som to nečakal a tie slova, naozaj krásnou oslavou nášho hospodina a krásnym vyjadrením ja naozaj mám veľa, veľa, za čo môžem ďakovať. A hlavne to, že ma nikdy neodpustil. A pritom tých dôvodov je veľa, ktoré mal, a LinkedIn ma neodpustil. Takže naozaj ďakujem aj vám za pieseň, ale najväčšia vďaka Bohu za to, že tu vôbec môžem byť. Viem, že sme sa dlhšie nevideli. Prívnášam aj nejaké pozdravy zo zborov po Slovensku, kde som mal príležitosť ísť kázať. Minulú sobotu som bol s vami, v sobotu predtým som bol v Martíne, kde... Uh, sme mali veľmi, veľmi krásnu sobotu spolu, ešte po obede so sme sa boli prejsť, bolo akurát vtedy to pekné počasie, ak sa pamätáte. A teraz sa to zase vrátilo, nejako tá zima prišla. Uh, ale dúfam, že to už nebude dlho trvať. Takže um, pozdraví aj od nich z Martina a viem, že... Z Martina jedna rodina čoskoro príde do Bratislavy a bude časťou tohoto zboru. A viem, že mi hovorili, že už sa celkom tešia na to, že sa budú čoskoro stiahovať do Bratislavy. A chcem dnes nadviazať na ten príbeh, ktorý som mal pre deti, o tej radosti z toho Evanielia. Máte radosť z Evanielia? Máte radosť z toho, že môžete ísť na nejaký sklabinský hrad? A máte tú radosť tak veľkú, že dokážete ešte aj iných ľudí okolo vás natchnúť? Prečo, máte, pre, prečo ste takí zapálení? E, alebo ste takí radi, že poviete tým druhým ľuďom, e, počúvaj, prichádza koniec sveta, musíš sa začať modliť. E, ešte so smutkom je to strašná radosť, ale mal by si sa začať modliť. E, a, a, alebo potom niečo s tým takým, že niečo za to dostaneš príď do zboru a potom ti bude lepšie. Budeš mať lepší život. A ono to vždycky není tak úplne. Hej, potom niekedy ľudia prídu a sú sklamaní. počkaj, ty si mi slúbil čokoládu v zbore a zrazu tu není. Môže, prestanem používať to slovo čokoláda. Môže, môžeš mať niečo iné zdravšie, čo máte radi. Ja sa pamätám, že ja, som raz mal príležitosť ísť ja, do Paríža s takou väčšou skupinou ľudí zo zborov. A, a bol to taký zborový zájazd, ktorý dokonca nejakí ľudia z Francie zaplatili. A tak sme išli na tento zborový výlet a môj ocko vtedy bol, ja si nepamätám presne, ako pozíciu mal, ale viem, že on bol ten hlavný sprievodca v úvodzovkách. A tak on si to celé pripravil, ako v Paríži, čo v Paríži robiť, on tam určitý čas aj býval, poznal to tam, vedel, ako to tam je a chcel tých ľudí nejako natchnuť. A teraz prišli sme do Paríža, ale tí ľudia neprišli do Paríža vidieť Paríž. Toto bolo začiatkom 90. rokov a vtedy pre Slováka odísť niekde zo zahraničia bolo hlavne, tá hlavná fascinujúca vec bola ísť do nejakého obchodu a zažiť tie veci, ktoré sme si nemohli tu nakúpiť. A tak keď sme došli do Paríža, a môj ocko teraz hej, mal ten plán, že ideme, budeme vidieť Sarker, pôjdeme na Eiffelovku a pôjdeme, hej, teraz mal všetko pripravené. A ľudia stále frfali, že oni chcú ísť do nákupného centra. Že čo nás tu tento muráň vláči po celom Paríži, keď my sme tu došli ísť do nákupného centra. A teraz ja som sedel úplne vzadu, som tam bol s mojou sestrou, a okolo nás boli tí takíto ľudia, ktorí naozaj boli znechutení z toho, že sme v Paríži, lebo oni v Paríži chceli len ísť do nákupného centra. A teraz začali hovoriť nejaké veci o mojom otcovi a boli to také veci, ktoré malý chlapec by nemal počuť. A ja, toto sú kresťania, ja, a veriaci adventisti. E, a teraz, mňa sa to tak dotklo, že som sa úplne až rozplakal, ja som nevedel, ako ja z malej detsko som mi nemohol nič povedať na to. A tá moja sestra, ktorá sedela vedľa mňa u nás, keď ma videla plakať, ona sa zdvihla išla dopredu a povedala môjmu otcovi, čo sa deje. E, a teraz by ste očakávali, že on príde teraz tam ako kázateľ, nakričí na nich všetkých, že čo sa tu nám... Hej. Ale on nie, on proste autobus si zamieril, došli sme k tomu takému hlavnému nákopnému centru, veľmi známemu v Paríži a teraz všetkým povedal, nech idú von. A teraz všetci s radosťou, že sme v nákopnom cestre vyšli, vyšli, von a potom sa zatvorili dvere autobusu a ja s mojou sestrou a mockom sme išli po Paríži a začali sme úplne úžasný deň spolu, a on nám poukazoval všelijaké, všelijaké veci a zobral nás po všelijakých krásnych uličkách. Večer sme sa vrátili k nákupnému centru, všetkých sme zobrali a všetci vyšli z toho nákupcentra takí znechutení, došli do autobusu a neskôr som zistil, že to bol úplne hrozný deň pre nich, pretože nečakali, aké strašne drahý ten Paríž je, aké veci tam, to všetko, čo tam videli, nič si nemohli kúpiť, nič si nemohli dovoliť, a bol to taký deň úplne stratený a bolo by mu oveľa lepšie, keby boli s nami. Čo je to také najväčšie, po čom túžite v živote? Čo je to také, na čo ste úplne tak, tak za a nadšení, čo si poviete, toto naozaj musím mať, toto naozaj chcem. Keď prídem do Paríža, toto je tá vec, čo potrebujem vidieť. Keď som u starých rodičov, tak to je ten hra, to je ten môj cieľ a s tým dokážete ešte aj druhých ľudí okolo vás nadchnúť. Nemôžem, že ľudia, ktorí vôbec nemajú radi nákupy a vôbec neplánovali ísť do Paríža nakupovať, ale tým, že všetci boli takí nádchnutí, že jej to, to, tento Paríž úžasný, to nakupné centrum. A ste zrazu všetkých nádchli na, na to. Čo je pre vás také najväčšie v živote, čo si poviete, že bez toho neviem žiť. To je to také hlavné. A keď máte nejakú takú vec tak vtedy, keď hovoríme o tom, že mali by sme vedieť hovoriť ľuďom o Ježišovi alebo o tej nejakej veci, vtedy to není zrazu taký veľký problém. Hej, minulý týždeň sme tu mali uh, jedného kazateľa, ktorý nás učil, ako hovoriť druhým ľuďom a to bolo úplne super, ale tá hlavná vec je, ak vy ste na to nadšení, tak ťažko nacknete tých druhých. Dnes chcem uh, s vami prejsť, dúfam, že toto bude fungovať, Um, dnes som chcel prejsť dva príbehy v Biblii a ja vám ich najprv opíšem. Dávam takú trošku hádanku na začiatku. Uvidíme, ako veľmi dobre poznáte biblický text. Takže je to príbeh, alebo sú to príbehy z Biblie a tu je takých 10 základných bodov o tom texte, o čom tie texty asi sú. Um, Dobre, začneme niekde inde, toto preskočíme. A, takže, tie te texty sú o dvoch mestách. Dobre, funguje to. A to hlavné, čo tam je, je, že je tam nejaká správa, že to mesto dané ide byť zničené. Takže príbeh z Biblie, mesto ide byť zničené. A už sa vám možno, že vybaví hneď nejaký príbeh, ktorý by to asi mohol byť. A ďalšia vec, čo v tom príbehu je, že na začiatku prídu tam dvaja muži a idú do nejakého domu a v tom dome sa stane aj to, že oznámia tam koniec toho mesta. O akom príbehu hovoríme? Sodoma Gomora, dobre. Takže oni tam prídu, aby hej, tam dokonca ešte aj prenocujú. Máme tam aj nejakých ľudí z mesta, ktorí prichádzajú k tomu domu, pretože chcú tých dvoch aby vyšli von. Hej, v tom príbehu ich vždy chcú nejako zabiť, zničiť. Tí dvaja, čo prišli do toho domu, tí nejakí cudzinci, ktorí prišli, aby tam v tom dome prespali, tí návštevníci. A potom ten hostiteľ, ktorý je v tom dome, sa snaží zachrániť tých hostí. Povedali ste Sodoma Gomora, takže tu by to bolo Lot, ktorý sa snaží zachrániť tých dvoch, oni sa tam volajú muži, vieme z toho celého kontextu, že sú to nejakí anjeli, ktorí tam idú ako muži a tí, ktorí prichádzajú k tomu domu, sú neúspešní. Nedokážu sa dobiť do toho domu, aby dostali tých dvoch ľudí z toho domu von. Ten lot alebo hej, nejako v tom dome dokáže ochraniť tých dvoch ľudí. Potom to ale pokračuje. Očakávame v tom príbehu, že to dané mesto bude zničené. Hostiteľ je teraz poverený tým, že má ísť a v úvodzovkách evangelizovať. Má ísť a zachrániť koľko ľudí len môže. Aj ten lot, aj tam tí dvaja muži mu povedia, choď teraz do celého mesta a zavolaj, koho tam máš, nechaj oni výjdu s tebou. Potom to pokračuje, ľudia majú utiesť do hôr, tá záchrana v tom príbehu prichádza z hôr. Oni mu hovoria, keď teraz to mesto ide byť zničené, ten nepriateľ, hej, ten život, kedy je v nebezpečí, utekaj do hôr a tam sa zachrániš. Na čo vám poviem takú malú zaujímavosť, ja som mal túto istú kázeň na vinnom zvore. Na konci kázni, ešte predtým, ako som sa zdvihol a išiel dozadu, prišli za mňa dvaja malí chlapci a hovoria mi, ale chcem sa ťa teda niečo spýtať. Že my sme počuli, že si hovoril niečo o horách, že v horách je záchrana, že máme utekať do hôr. A my si pamätáme, že zo sobotnej školky, že aj Ježiš hovoril, že záchrana je zvor. Že je to to isté? A ja som úplne taký šokovaný, že wow, vy ste si toto všimli. A ja som tom v tej kazni vôbec nehovoril o týchto horách, len som to tak veľmi krátko uh, spomenul. Uh, takže keď mi niekto povie, že malé deti nepôžu chápať biblické, biblické slovo, tak tu nám máte príklad, kde veľmi dobre dokážu pochopiť a všimnú si niekedy aj veci, ktoré my do, dospeli si nevšimneme. Takže áno, a Ježiš hovorí presne, záchrana je kde? Utekajte do hor. Ten text potom pokračuje, mesto je zničené Božím zásahom a na konci hostiteľ a jeho rodina prežijú. Takže, už ste povedali Sodoma Gomora, čo ešte? Lebo no, toto není je jediný príbeh v Biblii, ešte iný príbeh. Ja som opísal dva príbehy, Jeruzalem čiastočne, nie úplne, presne, ale ja som to niekto začal. Ninive tiež sú tam nejaké podobné veci, ale nemáme tam tých dvoch ľudí, nemáme tam ten dom, kde tí dva ľudia sú zachránení. Jericho. Toto je príbeh Jericha. A zrazu zistíme, že príbeh Jericha a príbeh Sodomy a Gomory sú úplne presne dva rovnaké príbehy. Keď si dáme preč tie mena z toho, tak zrazu neviete, o ktorý, o ktorý príbeh ide. Keby som vám len dal týchto 10 bodov, tak neviete, že myslím na Sodomu, alebo myslím na Jericho. Hej, spomenujem ste Jeruzalém, spomenujem ste Ninive, tie nie sú úplne presne, ale tá téma je podobná. Hej, ale nie je to úplne presne takisto. Uh, otázka potom pre nás by mohla byť, že prečo vlastne to Biblia takto robí. Prečo máme dva príbehy v Biblii, jeden o Jerichu, jeden o Sodome, ktoré sú si tak podobné. Hej? Jericho má byť zničené Bohom, takisto aj Sodoma. Máme tu dvoch, dvoch špehov, ktorí prídu do Jericha a máme tam tých dvoch mužov, ktorí takisto prídu do Sodomy. Ináč, v tých príbehoch oni obidvaja sú opísaní ako muži. Dvaja muži prídu. A potom to pokračuje, král Jericha pošle nejakých ľudí a žiada, aby tá žena dala vonku tých, tý, vydala tých dvoch mužov. A takisto aj Lot má tento istý problém. Ej, prídu tí ľudia a hovoria, Lot, my chceme tých dvoch mužov, daj nám ich von. Potom prichádza nejaká záchrana, Rachab hovorí, že nepozná, kam muži išli. Ej, ona v podstate tak trochu klame a pre záchranu Lok ponúka svoje cery, ktoré nepoznali mužov. Tam je tiež taká zvláštna hra so slovičkami, kde aj niektorými slovičkami, ináč tam je toho strašne veľa. Ja tu naprechádzam len takými základnými vecami, ktoré tam sú. Královi muži nevstupujú do domu a brána je zatvorená. Oni sa nedokážu dostať cez, cestie tie dvere a potom je brána zatvorená a už nikto nejde von ani dnu. A aj o Lotovi, ak sa pamätáte, tam je napísané úplne presne takisto, dvere, brána je zatvorená a už je koniec všetkému. Už nikto nemôže ísť von a nikto nemôže ísť dnu. A potom v Jerichu Rachab očakáva zničenie mesta, ona, ona to tam dokonca sama predpoveda, oni ani nič nepovedia, to je také zvláštne na tom texte, ona je tam skoro ako taký prorok a v tom o Lotovi tam máme tých anielov, ktorí predpovedajú to zničenie. A potom Ráchab je povedaná presne ako Lot. Oni povedia Ráchab, dobre, teraz, ak chceš teda sa zachrániť, oni povedia, ty sa zachrániš. Oni povedia, a teraz je na tebe, aby si išla a evangelizovala. Choď do celého mesta a pozvi ľudí, aby prišli s tebou von. A to isté Lot. Ej, tí dvaja muži povedia Lotovi, a teraz je na tebe, aby si nebol zachránil len ty, ale hovorí ty a je rodina a ktokoľvek iný, v tom meste, choď a káž. A ide aj Lot, aj Rachab. Počúvajú a idú a kážu. A volajú ľudí. Rachab povie mužom, aby utiekli do hôr a anieli tam povedia tomu Lotovi, aby on utiekol do hôr aj s rodinou a zachránili, zachránili sa. Tá záchrana prichádza v horách. A potom Jericho aj Sodoma sú samozrejme zničené a Rachab aj jej rodina prežili a Lot a jeho rodina čiastočne prežili. Prečo máme dva príbehy, ktoré sú si takto podobné? A ak ste boli na nejakých mojich kázniach, tak viete, že týchto spojitostí v Biblii je veľmi veľa, kde máme príbehov, veľa, ktoré sú... A niekedy to nie je len jeden, niekedy máme 2, 3, 4 príbehy, ktoré sa podobajú jeden druhému. Hej, keby som vám povedal, že poviem vám príbeh o nejakom mužovi, ktorý bol na mori, na lodi. A teraz prišla veľká búrka, on si tam spí v pohode a teraz všetci ostatní na lodi sa boja a strachujú. A keď on nakoniec vstane, tak sa búrka utiší, o kom hovorím. A niekto by povedal, áno, to je príbeh o Ježišovi, to poznám. A druhý by povedal, nie, to je príbeh o Jonášovi. Takýchto príbehov je veľa. Otázne, je, prečo sú takto v Biblii napísané. Lebo ten písateľ si mohol vybrať nejaké iné detaily a nemusel to napísať tak, že ten jeden sa podobá tomu druhému. Ale ono to je spravené ako keby na chval. Tí písatelia v Biblii majú tieto príbehy, aby nás pozvali sa pozrieť na tieto dva príbehy a porovnať si jeden príbeh s druhým. Porovnať si Ježiša s Jonášom. Sam Ježiš hovorí, teraz je tu niekto väčší ako Jonáš. Ja automaticky hneď si poviete, a ako je Ježiš väčší ako Jonáš? V čom to je? Je lepší evangelista, robí väčšie zázraky, dokáže lepšie utišiť to more. V čom to je? A znovu ten biblický text chce, aby sme sa pozreli na tieto dva texty a v tu v tomto príbehu chce, aby sme sa pozreli na príbeh o Sodome a príbeh o Jerichu a porovnali si tieto dva príbehy. Takže to budeme dneska, dnes ráno robiť. A prvý text, na ktorý sa spolu pozrieme, je ten text uh, o Lotovi, je to prvá kniha Mojžišova, 19. kapitola. A tam máme príbeh, kde títo dvaja muži, alebo anieli, prichádzajú do Sodomy a oznamujú Lotovi túto správu. V tomto príbehu vidíme hneď na začiatku Lota, a vieme o ňom, že Lot je v podstate veriaci človek. Vieme nielen, že on je veriaci človek, ale má ešte aj veriaceho príbuzného, veľmi veriaceho Abraham. Hej, to je jeho blízky príbuzný. Vieme, že spolu s Abrahamom počul ten Boží hlas, vidí z úr Abraham nevyšiel sám, Abraham vyšiel s Lotom. A vieme z toho príbehu, že Boh požehnal nielen Abrahama, ale aj Lota. Takže máme tu veriaceho adventistu, ktorý si býva v Sodome, na tom, není, na samotnom není nič zlé, a dokonca Boh ho tam požehná. A mohlo, by sme ešte mohli ísť o krok ďalej a povedať, že Boh ho tam dokonca možno, aj posiela na to, aby možno zevanilizoval to celé mesto. Um, aj keď viete, že v tom príbehu v 13. kapitole Loci to sám vybere, Hej, že ja chcem ísť do Sodomy, ale je tam v tej Sodome. A ďalšie také pozitívne o tom lotovi vieme, že ten lot je veľmi pohostinný. On dokonca je pripravený dať svoje vlastné céry na to, aby zachránil týchto dvoch ľudí. Čiže dobrý človek, veriací človek, ale lot má jeden problém. Lotovi sa nechce ísť von. Lot nemá nejaký cieľ, nejaký hrad, ktorý by naozaj chcel vidieť. Jeho cieľ je sedieť doma. Lotovi sa strašne páči v tej Sodome. Keď idete cez ten príbeh, nemáte tam nikde taký, na, taký výkrik Áno, už prichádza náš Ježiš, už je druhý príchod, už sa teším. Lot je skôr taký, veriaci si povie, a už to musí byť zajtra? Nemôže, nemôže to ešte chvíľu počkať? Ešte, ešte moje sestry by sa mohli, moje cery by sa ešte mohli vydať. Je sú sice zaslúbené, ale ešte nikde nevidíme v lotovi nejaké nadšenie. Aj keď potom lot posluchne, keď mají zevanilizovať, ale viete, ako tá jeho evangelizácia skončí? Ako skončí lotová evangelizácia? Nikto mu neverí. Nikto nie je nadšený. A teraz si predstavte, že dojde taký evangelista a povie... Počúvajte, ja, bude tu raz už druhý príchod, hej, mali by sme sa už pripraviť, treba, za chvíľu bude tento svet zničený. Mne sa síce moc nechce, ale už je čas. Hej. Komu by sa potom chcelo? Sám Lot nechce ísť von. A dokonca v tom texte, viete, čo tam je napísané? Viete, ako vyjde Lot von? Lot nevíde von sám od seba. Čo tam je napísané? Tam je napísané, chytili ho za ruku. A vyťahli ho nasilu von. A takisto jeho dve céry a takisto jeho manželka. Ani jeden z nich nechcel ísť von. Tam je napísané len kvôli Abrahamovi na nasilu ich tí anjeli vyťahli von. Keby nie, násilia, he, teraz to je tak ako, že máme nasilu ťahať ľudí do neba, možno že nie, ale v tom príbehu je to kvôli Abrahamovi, Boh sa zlutuje nad Lotom, nad jeho dvomi dcerami a nájde ho manželkou a nasilu ho vyťahne von. Lotovi sa nechce ísť. A my teraz očakáme od takéhoto veriaceho, takéhoto kresťana, aby išiel a zevanilizoval celú Sodomu. Keď ani sám nechce ísť. A potom, keby sme išli ešte ďalej v tom príbehu, a keď predpokladám, že poznáte biblický príbeh, históriu, tú celú históriu Izraela, tak viete, kto sú tí dvaja najhorší, najväčší nepriatelia Izraela? To sú ľudia, ktorí pochádzajú z Lota. Egypt není najväčší nepriateľ. S Egyptom Izrael má dovolené robiť nejaký biznis. Ani Babylon není najväčší nepriateľ Izraela. Aj, aj Babylon dokonca v tom biblickom príbehu, keď prichádza Nabuchodonozor, v Jeremiašovi, viete, ako volá Boh Nabuchodonozora? Boh hovorí, toto je môj služobník. Toto je môj sluha. S ním môžete mať niečo dočinenia. Ale potom hovorí, tieto dva národy, Amon a Moab, s nimi nemáte absolútne nič dočínenia, pretože toto sú tí úplne najhorší z najhorších. A to sú ich v podstate bratranci, to sú ich príbuzní. To sú ľudia, ktorí pochádzajú z Lota. Otvorte si spolu so mňou knihu Jozue a pozrieme si trochu ten druhý príbeh. Je to druhá kapitola, hneď na začiatku, Jozue, tam je napísané, že Jozue, syn Nunov, poslal so šitima dvoch mužov. Znovu, ten, ten názov je úplne taký istý, tam posiela Boh dvoch mužov, teraz Jozue posiela dvoch mužov, vyzvedačov a aj v tom prvom príbehu tí ľudia idú na čo? Tam je v tom celom kontexte napísané, že Abraham sa tam trochu pobije s Bohom, bože, nemôžeš zničiť Sodomu, a potom Boh posle dvoch zvedov, aby zistili, že tam v tej slobodomej voz niekto je. A toto im Jozua povie, chodte a prehliadnite zem Iericho. A oni išli a prišli do domu ženy Smilnice, ktorej bolo meno Rachab a tam si ľahli. Rachab, čo nevieme? Vieme, že Rachab je pohanka. Ona je ako lot, není z tej veriacej rodiny, nenarodila sa do veriacej rodiny, a vieme, že ona je z Kananu, ktoré to sú tí, tí, hrozní ľudia. Vieme takisto, že Rachab je smilnica. A toto je niečo, na čo Biblia sa nepozerá ako práca, ktorú by sme mali robiť. Toto je práca, ktorej sa máme držať čím ďalej, tým lepšie. Ale podobne ako ten lot, aj táto žena je na zachrániť týchto dvoch mužov. A tu zistíme, že zrazu táto hrozná žena, o ktorú by sme ani asi nezakopli, keby sme ju niekde na, stretli. Možno, že by sme k nej ani neavanilizovali, pretože to ona už nepotrebuje. By sme ju obišli a ona zrazu sa začne veľmi podobnať na toho dobrého človeka. On zachraňuje lot, zachraňuje tých ľudí a teraz ona takisto zachraňuje týchto dvoch ľudí, týchto dvoch mužov. Ale v tom texte je jeden veľký rozdiel. Keď sa pozrieme na tých dvoch mužov u Lota, na čo tam prišli tí dvaja? Aby lota zachránili. V celom tom príbehu oni stále chcú toho lota zachrániť a potom na konci ho dokonca ešte nasilne zachránia. Na čo tam prišli títo dvaja muži u Rachab? Prišli tam, aby zachránili Rachab? Mm, ty hovoríš aj, ale v podstate nie. Oni tam neprišli zachrániť Rachabu, oni tam neprišli zachrániť nikoho. Oni tam prišli vyzvedať, že ako to tam všetko je, toto je vojna, ako dobiť toto mesto. Rachab to tam potom neskôr hovorí. Ona hovorí, ja viem, prečo ste tu prišli. Ona hovorí, ja viem, že ste tu prišli zničiť toto všetko. Ona nehovorí, že ja viem, že ste tu prišli ma zachrániť. Ona hovorí, ja viem, že vy ste tu prišli toto mesto zničiť. Presný opak týchto dvoch mužov z lotového príbehu. Takže oni ju neprišli zachrániť, ale ona neváha prosiť o záchranu. Ona vie, že na druhej strane kopca je nejaký druhý kopec a na tom kopci je hrad, sklabiňa. A ona hovorí, ja to chcem vedieť, ja to chcem vidieť. A to je jedno, že ja mám 5 rokov alebo 4 roky, ja som pripravený spraviť všetko preto, že ja sa tam dostanem. Ja tam chcem ísť. Ja som týmto úplne nadšený, ja týmto žijem. A toto vidíme presne na tejto Rachab. A ja chcem, aby sme si tento text prečítali. Ja viem, že mám tu na dvoch pomocníkov, poprosím, keby ste prišli. Budeme čítať, sme v knihe Jozue, v druhej kapitole. A začneme od 9. verša, pôjdeme až po 13. verš a počúvajte veľmi, veľmi dobre, čo táto žena hovorí. Počúvajte veľmi dobre tú vieru tejto ženy, ktorá, ktorá tu je. Takže je to kniha Jozue, sme v druhej kapitole a začneme od 9. verša. A povedala, viem, že hospodín vám dal túto krajinu. Zachvátil nás strach pred vami a všetci obyvateľia krajiny stratili pred vami odvahu. Počuli sme totiž, ako hospodín pred vami vysušil vody Trstinového mora, keď ste vychádzali z Egypta. Počuli sme aj to, čo ste urobili dvom amorejským kráľom za Jordánom, Sichónovi a Ogovi, na ktorých ste vykonali kliadbu. Keď sme počuli, ochalblo nám srdce a stratili sme odvahu pred vami, lebo hospodin, náš, váš Boh je Bohom hore na nebesiach i dolo na zemi. Teraz mi však prisahajte na hospodina, že tak, ako som vám milostrdenstvo preukázala ja, tak i vy preukážete môjmu domu môjho otca a dáte mi spolahlivé znamenie, že pri živote zachováte môjho otca, moju matku, mojich bratov a moje sestry a všetko, čo im patrí a zachránite nás pred smrťou. Ďakujem. Všimli ste si tú vieru tejto ženy? Ja viem, že sme nečítali celý ten príbeh v Genesis 19. kapitole o Lotovi, ale nič takéto v tom príbehu nenájdete. Ak mi neveríte, môžete si neskôr prečítať, overiť to 19. kapitolu. Nikto nevidíte význanie viery Lota. Nikde nevidíte, že Lot by povedal, ja verím, že Boh ma ide zachrániť, ja verím, ja chcem, musíte mi slúbiť, že ma zachránite. Lot to nikde nepovie. Viete, čo Lot povie? Keď ho na silu vyvedú von a už ho vyťahnú z tej Sodomy, a povedia mu, počúvaj, utekaj tu na no dohor, lebo tam bude záchrana," Hovorí, ale tu je iné mesto. Mohol by som ísť do toho mesta? On nedokáže odísť z toho mesta, tam je jeho srdce. Aj keď on nakoniec do tých hor ide, ale z iných dôvodov, pretože má strach a tam v tých horách je to úplne zlé. Prelota. A tu máme ženu, ktorá by sme ju definovali neveriacu, hriešnica, tá, tá jej práca je úplne hrozná, to nebudeme ani pred deťmi hovoriť, čo robí, ani by sme si ju asi nevšimli. A ona povie, ja verím hospodina a ja som vám preukázala milosť a teraz ja chcem, aby vy ste na, v mene hospodina zachránili aj mňa. A teraz pod tomto texte oni jej povedia, že áno, áno, tak ako si povedala v 14. verši, Hej, oni pokračujú, nepríde na teba smrť, ak to a to a to spravíš, a potom jej hovoria, a teraz, ak chceš, lebo ináč ona tam neprosí len za seba. Všimli ste si, ona nehovorí za seba, ona hovorí, ja a dom môjho oca. Ona nehovorí, že ja sa chcem sama zachrániť, ona hovorí, ja sa zachránim a dom môjho oca sa zachráni. A teraz oni hovoria, dobre, áno, a chceš teda ten dom tvojho oca a potom oni hovoria, a ktokoľvek iný, tak choď a evangelizuj. A potom ju tam necháme. A teraz ona zmizne z toho príbehu, oni sa potom vrátia, potom je rýchlo, je dobité, ona sa zachrání. A v šestej kapitole potom sa hovorí o tom, ako sa ona zachránila. Viete, čo tam je napísané? V šestej kapitole je napísané, že sa zachránila Archab, celý jej dom, a je napísané, že aj jej dom bol plný. Tam nenapísalo sa, že došiel tam jej starý otec a jej kamarát a potom tam boli prázdne izby. Tam bolo napísané, že ona naplnila dom a tam to nekončí. Vidíte čo ešte? Keď Lot vychádza zo mm, so Sodomy, tak vieme, že on je strašne bohatý. A vieme, že kým sa on dostane do tých hôr, tak vieme, že je strašne chudobný. On vyjde zo so Sodomy s ničím. On ho na silu vyťahnú, všetky jeho zvieratá, všetko bohatstvo zostane v Sodome a Gomore, všetko je zničené. Lot je chudobný. V Jozu v 6. kapitole máme napísané, že Rachab zachránila seba, jej dom bol úplne plný a potom je tam napísané ešte, že a všetky veci sa zachránili. Ešte také by sme si podali, na čo je veci, he? to je nepodstatné, my sme veriaci ľudia, my, pre nás je hlavne ten život, a tam je napísané, že ona si nezachránila len život, a nezachránila život celého domu jeho otca, ale ešte aj všetko je vlastníctvo. Všetko, čo vlastnila, všetko sa zachránilo. Ako je to možné, že máme takýto obrovský rozdiel? Dva príbehy, jeden ako druhý. Malé rozdiely. V jednom máme ženu, druhý je muž. Ona je pohanka, on je veriaci a on si nedokáže vlastne ani, ani, svoju rodinu zachrániť. Viete, že ani tá jeho žena nedopadla veľmi dobre a potom, ako to skončilo s tými cérami, to tiež nebolo nič moc. A tu nám máme Rachab a ona potom dokonca, keď, hovorí, keď som spomínal tých Amonitov a Moabitov, tá budúcnosť, to je budúcnosť Rachab. Ona je prapra stará mama, kráľa, Davida. A z Davida vyjde Ježiš. To je ona. Toto je tá žena. A prečo? Pretože jej srdce bolo niekde inde ako Lot. Lotové srdce, on nedokázal byť dobrý evangelista. Takže pre mňa taká dôležitá vec, keď chcete hovoriť druhým ľuďom o Ježišovi, keď chcete aj svoje deti viesť k Ježišovi. Ej, v tej Rachab tam je krásna myšlienka, že ona sa nezachrání, ona zachrání svoj dom, dom svojho otca. A ja viem, že niektorí z vás, ktorí tu ste, um, máte rodinu, máte deti a možno, že nie všetky chodia do zboru. A teraz tu je úžasné zásúbenie, že tá Rachab, ona dokáže zachrániť aj celý dom. A je tam napísané, ten dom je plný. A dnes často počujem, hej, niektorí ľudia prídu za mňa, že jej ale aké to bolo v tých 90. rokoch, teraz tá modlitba je stále prázdna, nikto nepríde medzi nás. Čo čo je, čo, čo, je, problém a samozrejme tých problémov je veľa, ja teraz nechcem tu na to riešiť, ale len taká otázka na zamýšlenie, môže toto je jeden z problémov, ktorý máme. Môže, to je to, že kde je to naše srdce? Kto vie, že keby všetci sme boli tak zapalení za ten východ z toho Jericha a z tej Sodomy ako Ráchab, môže aj náš dom by bol plný. A ja teraz tu na nič nesľubujem, ja len hovorím takú myšlienku na zamyslenie čo ty a čo ja? A my žijeme v takomto nejakom meste. Či už je to Bratislava, Slovensko, Európska únia, celý tento svet. A Biblia takisto hovorí o nejakom konci. Takisto prichádza niekto, kto nám hovorí, príde koniec. Ale takisto nám ponúka nejakú cestu von. A čo je ta cesta zvon? A sme skôr ako taký lot, kde si povieme, počúvaj, ale ešte chvíľu tu na chceme zostať, ešte potrebujem, aby sa moje deti oženili, vyrastli, ešte chcem si zarobiť, chcem si ešte kúpiť tento nový dom, alebo ten dom, ktorý som si dokončil, chcem to ešte postaviť viac, nadstavba. Máme taký príbeh v Biblii, pamätáte sa, keď Ježiš hovorí o tom, že pozýva ľudí, presne ako Lota, Lot je ten, ktorý dostane pozvanie a Lot povie čo? Ja ešte musím ísť na svadbu, nemám teraz čas. A potom v tom e, príbehu Ježišovom ten Boh hovorí, dobre, a tak teraz choďte do ulic a zavolajte len tú takú spodinu. Hej, tie také ra rachaby tam. A tam je napísané, že ten dom sa naplnil. Kde sme my v tom príbehu? Ako veľmi chceme byť spasení? Ako veľmi sa tešíte na Ježiša Krista? Ja si pamätám, že keď moji rodičia mi boli takým úžasným príkladom a moji starí rodičia, nikdy nás nemuseli nejako nutiť sa modliť. Lebo ja som vždy obdivoval ten ich vzťah. Ja som vždy chcel mať to, čo majú oni. A oni mi nikdy nemuseli nejako prikazovať veci, alebo mi nemuseli za to nič slubovať, že príď do zboru a dáme ti za to nejaký, hej, dostane. Ja som tam chcel ísť, pretože ja som videl to, čo mali oni a ja som chcel mať to isté. Ste viac ako lot, Baví vás to tu? Ste viac ako Rachab? Chcem, aby sme si zakončili s čítaním jedného textu, ktorý je v Evangelium Jana, 10. kapitole. A je to text, ktorý sme počuli na začiatku, kde deti krásne čítali Evangelium Jana, 10. kapitola. A táto desiata kapitola veľmi známa, kde sa hovorí o tom, ako Ježiš je ten pastier. A možno, že ste počuli tú aplikáciu hej, do, na dnes, on je ten, ktorý tu je s nami, ale to je vlastne tá výzva toho konca. Táto desiatá kapitola je presne ako tí dvaja ľudia, ktorí prídu do mesta Sodoma Gomora. Je to presne ako príbeh Rachab, a teraz Ježiš je ten, ktorý nám oznamuje koniec. A čo je ten koniec? Pozrite sa tu na 10. kapitola, Ján 10. kapitola a ja začnem čítať od 9. verša. A tu sa hovorí, ja som dvere. Toto Ježiš hovorí, ja som dvere. Aj tam sme mali nejaké dvere a cez tie dvere musíme prejsť, aby sme boli zachránení. On hovorí, ja som dvere, ak niekto vojde cez mňa, bude zachránený. A vojde aj výjde a najde pašu. Uh, tu na už máme úžasné, úžasné zaslúbenie. Tu na není napísané, že ak niekto vojde cez tieto dvere, tak síce zachráni svoj život, ale potom to bude strašne ťažké a budeš hladný. Tá paša, to je symbol z, zo žalmov, kde sa hovorí, že keď máme nejaké to zviera, ktoré ide a nájde tú zelenú trávu a zrazu tam má úžasnú radosť. Takže už tu na v tomto texte, ho, tento text nám hovorí o nejakej úžasnej radosti. Nejaký, nejaký hrad, na ktorý sa môžeme tešiť. Niečo úžasné, čo v Paríži môžeme vidieť. Desiatý verš. Príde ale aj zlodej, ale on nejde na iné, iba na to, aby ukradol, zabil a zahubil. Ja som prišiel na to, aby mali život a aby mali hojnosť. Ja som ten, aký pastier? Dobrý, ja som ten dobrý pastier, pretože dobrý pastier kladie svoju dušu za hoce. On tu nám hovoril, vy nemusíte zomrieť, pretože ja chcem zomrieť za vás, aby vy ste mohli ísť na tú krásnu cestu, na ktorú sa môžete tešiť. A budem pokračovať, tam je veľa úžasných myšlienok, ale pozrite sa ešte na 27.8. a 9. verš. 27. Um, a tu nám máme úžasné zasľúbenie. Moje ovce počujú môj hlas. Ak on príde do toho Jericha, tá Rachab počuje ten hlas. Ako, ako Rachab vedela, ako vedela. Oni neprišli a nepovedali im, počúvaj, prišli sme tu, aby sme sa zachránili. Ona hovorí, ja viem, na čo ste tu, ale ja chcem v mene hospodinov, aby ste ma zachránili. Moje ovce počujú môj hlas a ja ich poznám a oni ma nasledujú. A ja im dávam väčší život a nezahynú na veky a nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Úžasné zasúbenie. Ja som tak silný, že nikto nevytrhne tieto ovce z mojej ruky. Môj otec, ktorým ich dal, je väčší od všetkých a nikto nemôže vytrhnúť z ruky môjho otca tieto ovečky. Ako veľmi sa tešíte na stretnutie s Bohom? Ako veľmi sa tešíte na nejaký koniec toho, čo tu máte? Tie všetky veci, ktoré ste si zarobili, a tá rodina, ktorá sa vám tu rozhrásta, tá budúcnosť, ktorá je tu na teraz ponúknutá, máme nejakú slobodu, ktorú sme nemali a teraz máme obrovské možnosti, ktoré neboli. Ako veľmi sa vám páči tu a ako veľmi chcete byť tam? Ste viac ako lot? Ste taký evanilista ako lot, ktorý nedokáže nikoho pozvať a ešte aj tá jeho rodina sa úplne nezachrání? Alebo ste taký ako... Rachab, ktorá si povie, ja chcem byť zachránená. A potom si viete predstaviť, ako ona dokázala natchnúť tých všetkých ľudí. Potom vôbec není otázka, ako je to možné, že ona naplnila ten dom. Jasné, že naplnila ten dom, lebo keď videli tú úžasnú lásku a radosť, ktorá ona mala, jasné, že chceli všetci byť s ňou. Ste viac ako Lot, alebo ste viac ako Rachab. Dnes na úplný, úplný záver, keď sa skončí, Alicia pripravila nejaké malé, krátke občestvenie, Môžete prísť potom dozadu. A aj tam, keď prídete, tak skúste sa zamyslieť. Môže poveste niekomu o, o tom, ako veľmi sa tešíte na to, čo nás čaká v budúcnosti. Ako veľmi tam chcete byť. A môže s tým zápasíte. A môže bude ten niekto druhý, ktorý vás potom môže osloviť a povie vám, ja sa strašne teším, príď do môjho domu a poďme, naplňme dom a budeme spolu čakať na ten skorý príchod. A tak ja verím, že tento text bol takou výzvou pre nás, radovať sa a naozaj čakať na ten skorý príchod. Amen.